Dnes je veľký deň, veľmi sa tešíme tomu, že sme práve obdržali túto ešte horúcu štúdiu zo 100 analýz triedeného zberu komunálneho odpadu. Stojím tu s autorkou, s mojou kolegyňou Uršulou Pomfiovou. Dobrý deň. Ktorá nám prezradí, aká cesta viedla k tomu, aby sme tu teraz túto štúdiu mohli mať. Ako dlho vznikala, koľko ľudí sa na nej spolupodielalo a čo všetko nám dá? Štúdia zo 100 analýz vznikla počas 4 rokov. Uskutočnili sme ju vlastne vo viacerých mestách a obciach, kde sme sa opakovane vracali a spolupracovali sme s kolegami v rámci environmentálneho oddelenia, v rámci komoditného oddelenia a dokonca aj pán riaditeľ sa zúčastnil na našich analýzach. Ako prebiehali tieto analýzy? V princípe analýzy prebiehali tak, že boli vytipované určité zberné nádoby v rámci jednotlivých samospráv a tieto sa analyzovali v plnom obsahu. To znamená, že boli zmanipulované na určité zberné miesto, kde sme ich vlastne dotriedili na tie zložky, ktoré vlastne tam majú patriť. To znamená v prípade, plastov, tak sme triedili vlastne plasty. Delili sme ich ďalej na odpady z obalov, odpady z neobalových výrobkov a všetko ostatné, čo do triedeného zberu plastov nemalo patriť, boli vyhodnotené ako nečistota. Tak sme vlastne postupovali pri tých jednotlivých ďalších zložkách triedeného zberu. Takže každá analýza vlastne obsahovala rozdrobenie každého jedného prúdu odpadov, ak to tak môžem nazvať, čiže obsah kontajnera na plasty, papier, lepenku, kovy, sklo, viacvrstvové kombinované materiály alebo teda kompozitné obaly. A toto ste urobili 100-krát, áno? Áno, takéto analýzy sme vlastne uskutočnili 100-krát. A výsledok tu teraz držíme v ruke. Čo by si nám povedala, aké najväčšie kuriozity ste našli, ktoré tam nemali končiť teda v tom triedenom zbere, ale boli tam? Množstvo rôznych druhov naozaj odpadov sa nachádzali v triedenom zbere, ktoré tam naozaj nemali patriť. V rámci kuriozit môžem povedať, že to bola motorkárska príľba, kolobežka, kancelárske kreslo, ktoré bolo v 1100-litrovom kontajneri, čo sme akože naozaj boli prekvapení, že tam niekto ho obchal. Žiarivky v rámci skla, dokonca neporušené, rôzne druhy potravín po záruke, ale aj potraviny, povedzme, ešte ani nerozbalené, zabalené v tom pôvodnom obale, v ktorom sa vlastne predávajú, množstvo textilu, vankuše s rôznym obsahom, množstvo zeleného odpadu. Mali sme aj také, dalo by sa povedať, nepríjemné triedenie, keď nám pri jednej analýze v rámci papiera a lepenky niekto vyhodil obaly s obsahom omietkovej zmesi a impregnačného materiálu. Tým pádom nám celú tú vzorku, ktorá mala byť určená na triedenie, znehodnotil. Čiže aj takýmto počinom sa vlastne stáva to, že akokoľvek sa niekto z nás snaží dôsledne triediť, vďaka tomu, že niekto tam vyhodí to, čo tam nepatrí, môže a dokáže znehodnotiť celú vzorku. Ale to nie je len vzorka v rámci, povedzme, toho kontajnera, ale to môže byť aj celá várka alebo celé to nákladné zvozové vozidlo. Čiže takýmto zlým prístupom sa vlastne nám znehodnocuje triedený zber. Chcela by som povedať, že táto analýza je voľne stiahnuteľná, je prístupná aj na našom webe, na naturpak.sk. Slúži ako príručka nielen obciam, ale aj širokej verejnosti, pretože v zadnej časti v druhej polovici sa nachádzajú tipy, čo patrí, čo nepatrí do triedeného zberu komunálneho odpadu, takže nájde si každý v nej to svoje. Okrem toho je to veľmi zaujímavé čítanie, z ktorého sa každý dozvie niečo aj sám o sebe, pretože aj keď si myslíme, že dobre triedime, tak máme stále nejaké rezervy. Chceli by sme poďakovať aj obciam, zberovým spoločnostiam, organizáciám, ktoré sa spolupodielali a hlavne dobrovoľníkom a našim kolegom, ktorí tiež priložili ruku k dielu. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ešte by som musela povedať, že dúfam, že táto štúdia bude slúžiť nielen širokej verejnosti, či už laickej alebo aj odbornej, ale že aj zákonodárcovi, aby vlastne z tých reálnych naozaj výsledkov, ktoré táto štúdia obsahuje, sa posunuli sme ďalej. Ďakujeme. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.